Po roku je tu opäť čas na navrhovanie výnimočných osobností nášho mesta, ktoré budú ocenené na slávnostnom mestskom zastupiteľstve počas Beskydských slávností 16. augusta. Táto dlhoročná tradícia je príležitosťou zviditeľniť tých, ktorí prispeli k rozvoju a reprezentácii Turzovky. Ocenenia ako čestné občianstvo, cena mesta Turzovka, cena primátora a uznanie za zásluhy o rozvoj a reprezentáciu mesta majú dlhú tradíciu a sú symbolom vďaky za prínos výnimočných osobností pre naše mesto. Ak poznáte niekoho, kto si zaslúži toto ocenenie, kontaktujte prosím poslancov svojej mestskej časti, prípadne mestský úrad, aby vám poskytli bližšie informácie. Návrhy je potrebné odovzdať do 10. júna. Bližšie informácie nájdete aj na web stránke mesta Turzovka.